Čaute všetci. Takže 9 hodín večer. Teraz som došiel z posílky nedávno a idem si robiť palacinku na zajtrajší deň. Bude to ovseno-proteínová palacinka a chcel by som vám ukázať, ako si pripravujem. Robil som na to videológ minulý rok, to bolo 2014 a vlastne trochu som pozmenil receptúru, čiže vám ukážem, ako si ju chystám. No a popri tom vlastne poviem, čo bude obsahovať, na čo to bude dobré a taktiež by som chcel na jednu otázku odpovedať, ktorá sa týkala size and symmetry. Čiže vám ukážem asi tak, čo budem potrebovať a čo budete potrebovať vy, keď si to budete doma pripravovať. Čiže dôležitá vec, ktorú budeme potrebovať, sú ovsené vločky, ktoré sú tu na. Je to na tebe, ktoré to budú. Ja si zvolím tieto z Freshu. Nech sa páči reklama. 50 € vo vrecku. Budeš potrebovať mlieko, kakao holandské. Ja dávam polku banána, ty môžeš dať aj celý. Nejaké orechy, sušené ovocie, čokoládu horkú. Čím viacej percent, tým lepšie. No a nejakú misku, do ktorej to všetko dáš. A ešte dôležitú vec jednu. Proťak je na tebe aký. Ja mám prichuť jablko, škorica. Ďalšia dôležitá vec bude mixer. Dúfam, že ma je dobre počuť, bo som dosť ďaleko od kamery. Čiže tak. Prvú vec, ktorú spravíš, ovsené vločky použiješ, keď sú to ovsené palacinky. A dáš zhruba, ja dám takých 50 gramov. Už to je od oka. Ty si môžeš dať kľudne aj viac. Čiže 50 gramov ovsených vločiek, to si dávam ja. Ďalšia vec, ktorá tam ide, je proteín. Proteín to celé ochutí, samozrejme. Dodá bielkoviny. A no, ako som povedal, vlastne spraví tú chuť, ktorá je vlastne veľmi dôležitá. Pretože samotné ovsené palacinky sú také bez chuti, keby si to mal jesť bez proteínu, hej, čiže vlastne tá sukralóza a neviem čo všetko, tam má tie umelé sladidlá, tak to ochutia a no vlastne to ochucovadlo, ktoré tam je, to jablko a škorica v tom proteíne, tak tomu dá takú chuť, čiže to bude jablko, škoricová palacinka. A ešte tam šupneš asi tak cca za jednu kávovú lyžičku holandského kaká. Čiže cca holandské kakao je dobre z toho dôvodu, vlastne o kakao sa hovorí, že má zdravé tuky, taktiež obsahuje teobromín, keď sa nemýlim. Je to chemická látka, ktorá je podobná kofeínu, ale sa líši v jednom substituente tam, ale ináč je to isté a má také podobné účinky. Čiže keď si dáš horkú čokoládu, niekedy môžeš cítiť taký účinok ako káva, vlastne čo to môže nabudiť na tréning. Ja si zvyknem pred tréningom dávať kávu a taký jeden plátok horkej čokolády. Samozrejme, čím viac percent má horká čokoláda, tým je to lepšie. Vlastne to percento určuje obsah kaká v tej čokoláde. Čiže tak. Najhoršie sú tie biele čokolády, ktoré vôbec neobsahujú žiadne percento kaká. Čiže nastavíme si mixer. Teraz to pomixujeme celé, že sme z toho mali takú, ako to povedať, tie vločky potrebujeme rozmixovať, lebo potom sa budú ťažko na panvici spracovávať. Čiže OK, takže máme to rozmixované. Teraz si to dáme do nádoby. Tu máme nádobu. Tu máme ovsené. Šupneme si ich tam. Čo skoro bude GoPro, čiže len si to dám na hlavu a hopa. Ďalej kakao, teda kakao čokoláda horká, ktorá tam vlastne spraví takú dobrú chuť. Ďalšia vec sú sušené hrozienka, tam sú, myslím, že to nejaký kokos a sú tam orechy, čiže opäť zdroj zdravých tukov. Ďalšia vec bude banán, takto si otvorím s jednou rukou. Šupneš ho tam takto a posledná vec bude mlieko tatranské, polotučné, opäť nech sa páči reklama. Zaleješ si to tak
Teraz to rozmiešaš. Budeš potrebovať vidličku na to. Ja to rýchlo zamiešam. A ti ukážem asi čo by si z toho mal mať. Mlieko pridávaš podľa potreby vlastne, že by si to nemal veľmi riedke, ale zase, že by sa ti to všetko rozmočilo. Ja si to pripravujem už na zajtrajšie raňajky. Teraz som v diete a takú palacinku mám raz za 4 dní. Čiže ja sa veľmi teším, zajtra ráno vstanem. Ešte skôr, než sa zobudím, tak ju zjem. Sranda musí buc. Sranda musí súc. Dobre, čiže máme to rozmixované. Vyzerá to nejak takto. Opa, vyzerá to nejak takto. Ďalšia vec, ktorá bude potrebná, je živočíšny tuk, čiže maslo. Čo by som chcel povedať k tomu? Veľa ľudí vypráža na olivovom oleji a na takých sračkách, ktoré vlastne olivový olej obsahuje dvojité väzby vo svojej štruktúre a pri vysokých teplotách vlastne sa tieto dvojité väzby, dá sa povedať, ako keby ničia alebo rozpadajú a vznikajú rôzne karcinogénne látky. Čiže ďalšia vec, si zapneš, nech sa páči, teflonku, šupneš tam maslo a necháš to trochu, tak sa to roztečie. OK, maslo máme roztopené. Ďalšia vec, ktorú spravíme, je tá, že si to pridáme ovsennú hmotu a všetko to, čo sme zmiešali. Čiže položili sme si to tam, tak si to roztlačíte na celú plochu, že by to malo tvar palacinky. No len čakať, pokiaľ sa to bude piesť, potom to otečíte z druhej strany. Teraz by som sa chcel vyjadriť k Size & Symmetry. Ste mi písali, že jak to, že ma už nesponzorujú, čo sa stalo a tak. Čiže pre tých, čo nevedia, bol som sponzorovaný firmou Size & Symmetry z Nemecka. Bol som v ich týme, dostal som oblečenie, finančnú podporu a suplementy. No vlastne po čase došlo k tomu, že vlastne dá sa povedať tak, že som sa viacej zaujímal o GetFit Pro ako o prezentáciu Size & Symmetry. A tak sa dá povedať, že som si mohol vybrať. Buď budem pokračovať v tvorbe videologov, prezentovaní, dá sa povedať, GetFit Pro ideológie, alebo teda budem prezentovať Size & Symmetry. A ja som si vybral to GetFit Pro. Viem možno, že teraz poviete, že čo som pospravil, že mohol som mať peniaze, mohol som mať suplementy, mohol som mať oblečenie. No ja v tom vidím čo iné, ja v tom vidím, že môžeme vlastne vytvoriť takú komunitu na Slovensku ľudí, čo sú fit, čo chcú byť fit a čo robia, čo ich baví. Čiže toľko asi k Size & Symmetry. Čiže ja to neoplakávam, je to tak, jak to má byť. A tak, dobre, poďme sa pozrieť na palacinku. Opa, tak to nejak vyzerá. Otočíš si z druhej strany potom. Keď už je taká tvrdšia, tak iba prídeš, neviem, či sa mi to podarí, dúfam, že áno. A hop, otočíš to, opäť to popripášaš. A už len počkáš, pokiaľ sa to prepečie z obidvoch strán. OK, takže palacinka je hotová. Je prepečená z obidvoch strán. Cca také 3 minúty. To budeš musieť takú minútu a pol z jednej strany, minútu a pol z druhej strany a dostaneš niečo takéto. Vydám čokoláda. Tak vlastne je to parádna vec, obsahuje to komplexné sacharidy, obsahuje to tuky a bielkoviny. Čiže nemusí sa bať, že z toho pribereš, alebo čo na raňajky je to najvhodnejšie. Fakt zvažujem, že kúpime si to GoPro, že by boli tie zábery lepšie, lebo takto sa to nedá, to ruším stále. A ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, každý, kto je z Košic a chcel by sa zúčastniť videa, ktoré sa bude točiť v sobotu večer, dúfam, že dovtedy tento videolog bude na nete, tak nech mi napíše na GetFit a niečo vymyslíme. Budeme točiť motivačné video večer v Nautiluse, čo je vlastne fitko na jazere v Košiciach. A čo k tomu povedať? Nič, budeme točiť to motivačné video. Keby si chcel dojsť a dojdi, bude sranda, bude dobrá partia, zamakáme si,
ukážeme dajaké tie svaly. Tak posmejeme sa spolu, porozprávame a to tie veci kolo toho. Čiže palacinku si urob, ochutnaj, napíš. Čo sa ti nepáčilo, taktiež napíš. Spätná väzba musí byť, chcem sa zlepšovať, čiže kľudne koment typu toto si spravil zle, toto si spravil zle, toto si povedal zle, toto nie je pravda, toto je pravda. Fakt za kritiku, kritika posúva vpred, čiže díky. No a prajem ti dobrú noc, je 9 hodín, pekné ráno, že by si sa pekne zobudil a poďakoval za to, že si sa zobudil a že môžeš využiť deň a tak ako využiješ už na tebe. Či sa vykášaš na všetko, alebo zamakáš, budeš fit a posunie sa vpred. Kamo, držím ti palce, makaj, smej sa, čauko. Zabudol som ešte jednu vec, ktorú som chcel a zabudol som. Je to jedna ingrediencia, bez ktorej tú palačinku nemôžeš konzumovať, pretože nebude mať vôbec taký efekt, ako by mala mať. Ukážem ti, čo to bolo. Na vrch musíš dať nálepku Get Fit. Si odlepím. Sekunda. Čiže tak nejak to vyzerá. Dáš si tam, tak a vlastne potom si to nakrájaš a po aplikácii do ústnej dutiny vytvorí vlastne symbióza chuti, neopísateľný zážitok. Sranda musí byť, kamo. Čauko.